Dobrý deň, takže ja som Ľudmila Horňáková a vyštudovala som UONI NEMED Multimedia Intermedia a zaoberám sa sociálnou akciou, ale aj otázkou dôvery. To je to trochu rýchlo, nie? Takú rýchlo som nečakala. Takže prvý projekt sa zaoberá konfliktom o park Belopotockého, kde bojujú obyvatelia a developeri a ja by som rada vytvorila schodisko v tvare skleníka, v ktorom sa bude pestovať posledná ruža, ktorú tam bolo vidieť kedysi a umožňuje pohľad na veľkú dieru v strede. Toto je projekt, ktorý sa zaoberá 2 suburbálnymi priestormi v Bratislave a vo Viedni, kde som menila ručne robené reklamy obyvateľmi. Tým, že som switchla reklamy, tak som vytvorila fiktívnych emigrantov v rôznych krajinách. Toto je diplomový projekt, kde som sa zaoberala otázkou dôvery vo verejnom priestore a volá sa to Monument dôvery, pretože vlastne 50 obyvateľov sa staralo o jednu rastlinku, dokumentovalo sa to prostredníctvom kamery nainštalované na črepničku, kde sa vlastne aj dokumentovali medziľudské vzťahy medzi ľuďmi, ale aj sa dokumentovala tá starostlivosť a vlastne všetky tie hodnoty, ktoré súvisia s dôverou. Okrem toho, kým oni vlastne sa starali o túto rastlinu, bola to jedna dlhá ulica, kde som bývala, tak ja som zatiaľ vytvárala pre nich independent priestor, takú malú záhradu, kde vlastne sme spoločne nasadili po týchto 50 dňoch, kedy poputovala táto rastlina, do spoločnej záhradky, kde si susedia priniesli aj vlastné rastliny a miesto názvov kvetín tam dávali práve svoje názory na otázku dôvery, kedy pociťujú prechod od nedôvery k dôvere. Toto je projekt, ktorý sa volá Von z kruhu a zaoberá sa medzigeneračným vzťahom žitia existenciou seniorov na Slovensku a medziľudskými vzťahmi medzi mladou a staršou generáciou. Toto je napríklad v Furčanskej hajku, kde sme inzerovali do bezplatných novín každý týždeň poéziu, ktorú oni vytvárali, ktorá reagovala nacionálne, ľudovým charakterom alebo nejakým romantickým spôsobom na ich existenciu. Toto je projekt, ktorý sa volal Nosič batožiny alebo Nosič čoho. A je to vlastne taký servis, ktorý poukazuje na potrebu pomáhať starším ľuďom takým veľmi netradičným spôsobom, kedy vlastne umožňuje práve ten luxusný moment bohatého človeka, ktorý má tú možnosť, aby im niekto odniesol za peniaze niečo, ale ja to robím zadarmo, keďže oni sú chudobní. Toto je projekt Bunka, ktorého som súčasťou. Je to miesto pre kultúru v Nitre, kde sa zaoberáme otázkou architektúry verejného priestoru. Vytvárame tam kino, diskusiu, divadlo a iné rôzne akcie. Toto je posledný projekt, ktorý sa zaoberá otázkou jedla. Na jednej strane sa zaoberám tým, ako ľudia ukladajú jedlo a to, koľko čoho majú. A išlo o to, že práve táto špajza bola nedokončená inštalácia, kým sme neuzavreli výstavu a ľudia mohli neustále meniť túto inštaláciu tým, že pridávali jedlo a na záver vlastne toto jedlo, ktoré sa nazbieralo, išlo ľuďom, ktorí to naozaj potrebujú. A zároveň popri tom som robila takú miniatúrnu Ježko, to je krása, tam je. To nevadí, ale je krásny. Bola to taká miniatúrna platforma, kde nebolo ani meno, ani nič, len názov toho, že je to špajza pre všetkých a každý tam mohol dať jedlo anonymne a človek zase, ktorý potreboval jedlo, si to mohol vziať vo verejnom priestore. Tu vidíte reakciu jedného pána, ale bolo ich veľa, brali aj ľudia, aj niečo pridávali ako sadlo, teda slaninu po slovensky, nejaké pyrohy, niekto nechal omáčku, paradajku, niekto cestoviny, no rôzne to bolo. Toto je projekt. Dôležité je povedať, že ja som reagovala na otázku toho, že ako sa dá uložiť jedlo, ako si ho ľudia ukladajú a na druhú stranu som reagovala na to, že sú ľudia, ktorí nemajú čo ukladať ani kde ukladať. Takže som pracovala s bezdomovcami. To, čo ste videli predtým, reagovala na to, že nemajú nič, takže som pre nich vytvorila špeciálne vačky, kde si mohli hocičo nechávať. Zároveň im to vytváralo pocit bezpečia. Ďalej vám nepoviem, bo to bude nadlho. Toto sa volalo, že obľúbené jedlo. Ja som sa pýtala vlastne starých bezdomovcov, že
či majú nejaké obľúbené jedlo, a to som im našla v takom tiež noblesnom odeve ako servír. Hľadala som to v hociakých reštauráciách naokolo, zaplatila som im to a doniesla ako na takom striebornom podnose. Toto je pohľad do celej inštalácie. Každopádne to bolo vždy zaujímavé, pretože niekedy sa mi stalo, že tí bezdomovci buď utiekli, alebo si objednali strašne mega zaujímavé jedlo a potom mi utiekli aj tak. Takže som hľadala iného bezdomovca, ktorý som zisťovala, či má rád to jedlo, alebo nemá to jedlo rád. Každopádne zjedli všetko, ale dlho uvažovali, čo majú radi. Tak ďakujem.